Otvoríme jedno toto chat. Poď, niečo dobré, niečo dobré. Niečo dobré, niečo dobré. To si robí! To máš tú díru. To si robí prdel! Skurvená kocka, už v živote neotvorím. Tak koháďovúra, ty pičo. Hej, lenže som došiel o všetko. Čiže ten meč, questbook. Jo, ty si měl věci u sebe, že jo? To jsi nepoučil z toho minula, vole, že nemáš nic u sebe. Pičík! Nehovor mi, že som mal aj tú bindvátku pri... Nemal. Ježiš, aspoň, že tak.